Tak ahojte priatelia, dnes je krásny deň a čo to znamená? Ideme sa voziť, poďte spolu so mnou.
No ahojte. Ahoj. Čaute, čaute. Čaute, čaute. Čau Janko. Ahojte. No, a môžeme. To je fantázia, priatelia. To je pecka. Hneď začiatok a hneď takáto pecková vyhliadka. No tak dneska to bude offroad, ako sa patrí. Trošku prachu zase, bohužiaľ. Do stupačiek. Motociareň bola v tomto termíne, ale v tejto chvíli som rád, že som tu v prírode. Hoci aj tam by bolo, verím, že dobre. Takže všetkých vás pozývam aj o rok na motociareň. Veľmi dobrá akcia s aj takým charitatívnym podtónom. Takže bohužiaľ dneska ja som dal prednosť tejto nádhere. A nie tak bohužiaľ, ale chvála Bohu, čo vám poviem. Po mne sa to bije. Aj športovka, aj motorka, no ťažko mi je. Ale toto je fantázia. Fantázia. A všetkým týmto vedlám na zemi je fakt dobre nosiť čižmy, lebo tam neviete, ako vám to praletí nohou. Nejaký postavený papek alebo haus zo stromu odlomená. Wow.
toto, priatelia, normálne mám závrat tejto výšky. Tu môžeme odýchnuť, je? Hlavne všetci zabrzdíte! Hlavne zabrzdí! Ale tu duje. Fú, tak toto je nádhera. Toto. Krása.